Môžeme si z historického hľadiska prejsť napríklad situáciu v Spojených štátoch, kde na konci druhej svetovej vojny zaočkovali proti žltej zimnici vojakov, asi 30 000 dostalo hepatitídu B. Potom celoplošným štátnym očkovaním detí novorodencov, ktoré keď dorastli, keď došli do školopovinného veku, sa zistilo, že nejako majú problémy, rôzne psychické dyslexia, začali vznikať relácie typu prečo Johnny nevie čítať. Potom za ďalších 10 rokov zistili, jak sa znižuje u mladistvých inteligenčný kvocient, ako pribúda kriminalita. Niekto by povedal, že to nemôže mať súvis s očkovaním, ale štatistiky sú neúprosné a každý z nás, a ja ako lekár a otec postihnutého dieťaťa, pozná x ľudí, kde po očkovaní došlo k reakcii, ktorá viedla aj k diabetu mellitu alebo k astme bronchiálnej. Je dokázané, že v súčasnosti, že očkovanie menej chráni proti infekciám, ktoré sú už čiastočne eradikované a že môže trojnásobne zvýšiť riziko u detí do 14 rokov, riziko rôznych alergických a autoimunných ochorení ako riziko tej choroby, proti ktorej je zaočkované. O očkovacích látkach tiež treba povedať, netreba zľahčovať situáciu, ale treba povedať, že môžu byť rizikové. Napríklad už v roku 1946 sa dokázalo na laboratórnych myšiach, že vakcína proti čiernemu kašlu zničí v pankrease Langerhansové bunky a tým vyvolal u laboratórnych zvierat diabetes závislý na inzulíne. Ale dodnes to mnohí ľudia nevedia a média tieto informácie nepreferujú. Takže poučenie dorastového lekára alebo detského lekára, že po očkovaní môže dôjsť k horúčke a k bolesti, nepovažujem za dostatočné. Napríklad v Japonsku, odkedy uzákonili neskoršiu vakcináciu detí od 2 rokov, tak poklesol počet náhlych úmrtí novorodencov takmer na nulu. Na Novom Zélande, keď bolo plošné očkovanie proti hepatitíde B, tak vstúpolo 60% prípadov novovzniknutých diabetes mellitus inzulín dependentných. Okrem toho očkovacie látky majú prímes ortuťových zlúčenín hliníka, ktoré tiež majú afinitu aj k nervovému systému a takisto môžu poškodzovať organizmus. Na rozdiel od iných demokratických krajín, kde je väčšinou nepovinné očkovanie detí, v minulom volebnom období sa u nás prejavili snahy pritvrdiť povinnosť očkovať detí až tak, že do návrhu zákona sa dostali paragrafy, ktoré chceli zamedziť alebo nedovoliť deťom prístup do materských škôl a do základných škôl, pokiaľ nie sú očkované. Našťastie tieto paragrafy boli vypustené a dokonca sa dostalo v novele zákona o lieku povinnosť informovať rodičov o obsahu všetkých látok, ktoré vakcína obsahuje. Ešte mi tam chýba povinnosť informovať o následok v prípade očkovania, ale verím, že sa to v budúcom volebnom období podarí. Moja osobná skúsenosť, a teda vysoko negatívna s očkovaním, nie je len moja jediná a náhodná koincidencia spomínaných faktorov. Poznám x ľudí, ktorých deti, povedzme 2 naraz boli zaočkované, jedno dieťa dostalo cukrovku okamžite, druhé po horúčkovitom stave dostalo ťažkú formu astmy. Stretol som sa aj s mamičkou, ktorej dieťa po lyžičke polio vakcíny zomrelo za 2 dní. Na patologickej pitve sa nezistila žiadna príčina úmrtia. Takže ešte raz zdôrazňujem, že ako vedľajší účinok vakcíny uviesť len bolesť a zvýšenú teplotu je zavádzajúce a považujem za nemorálne a neetické nútiť celoplošne pod následkom sankcií, celoplošné
očkovanie. V roku 1947 v Spojených štátov bolo 600 000 chorých na diabetes mellitus prvého typu a v súčasnosti je týchto chorých 13 miliónov. Za ten čas vstúpol počet obyvateľstva 2-krát a výskyt diabetu 20-krát. Tak hľadajme príčinu.